Viete si predstaviť, že by ste vedeli v budúcnosti predísť poškodeniu mozgu následkom cievnej mozgovej príhody? Tento výskum nie je až taký vzdialený realite. Slovenským vedcom na Neurobiologickom ústave Slovenskej akadémie vied v Košiciach sa podarilo zistiť, že to možné je vďaka bioaktívnym látkam, takzvaným sekretómom. Na úvod si teda vysvetlíme, akou štúdiou poškodenia mozgu sa tu zaoberáte. Tak naše laboratórium sa zaoberá výskumom mechanizmov poškodenia mozgu spôsobené nedokrvením, ktoré je vlastne charakteristickou črtou cievnych mozgových príhod. Zaoberáme sa najmä ischemickými stavmi, teda cievnymi mozgovými príhodami, ktoré vzniknú z dôvodu upchatia cievy privádzajúcej krv do určitej časti mozgu. V našich výskumoch používame zvieracie modely, ktorým mikrochirurgickými metódami vlastne zablokujeme prístup krvi do určitej špecifickej časti mozgu za kontrolovaných podmienok. Po zablokovaní cievy dochádza k rozvoju infarktu, ktorý predstavuje vlastne poškodené tkanivo. V prvej fáze vzniká tzv. Ischemické jadro, ktoré predstavuje tkanivo s veľmi silným stupňom ischémie. Bunky tohto tkaniva sú silno zasiahnuté ischemickými podmienkami a prakticky rýchlo odumierajú. Postupne to ischemické jadro expanduje do okolitého prostredia a to tkanivo v okolí ischemického jadra sa nazýva ischemická penumbra. Táto má takú špecifickú vlastnosť, že si do určitej doby zachováva svoje metabolické vlastnosti a správnou intervenciou, aplikovanou v správnom čase, tieto bunky vieme reprogramovať zo zániku na ich prežitie. Konečným efektom je teda redukovaný infarkt, menší infarkt po poškodení. Cieľom nášho pracoviska je takéto intervencie, neuroprotektívne intervencie študovať a vyvíjať, ale hlavne pochopiť ich mechanizmus tak, aby sme ich vedeli v čo najlepšej možnej miere využiť pri liečbe cievnych mozgových príhod. V súčasnosti sa zaoberáme takouto intervenciou, ktorá sa využíva už aj v klinických štúdiách a nazýva sa vzdialené kondicionovanie. Vzdialené kondicionovanie je taká experimentálna metóda, terapeutická metóda, ktorá využíva takú krátku a jemnú ischémiu orgánov alebo tkanív na to, aby vybudila telu vlastné mechanizmy, ktoré pomôžu vlastne telu a orgánom lepšie znášať podmienky ischémie. Teda tak odborne tomu hovoríme, že sa vlastne aktivoval neuroprotektívny alebo tolerantný fenotyp u toho zvieraťa. V našich podmienkach vlastne používame ischémiu končatiny. Ide teda o opakovaný proces krátkej ischémie končatiny, ktorú poľahko vyvoláme napríklad elastickým gumovým škrtidlom. A dokázali sme, že takýmto postupom vieme zviera ochrániť pred dopadmi ischémie vo veľmi efektívnom spôsobe. Z literatúry je známe, že takýmto vzdialeným kondicionovaním je možno vlastne aktivovať alebo kondicionovať prakticky všetky orgány alebo tkanivá v tele. Nám sa vlastne podarilo ako prvým zistiť, že kondicionovať môžeme aj cirkulujúcu krv. Krvné bunky v rámci krvi spolu navzájom komunikujú a interagujú a reagujú vlastne na podnety z vonkajšieho prostredia, čím zabezpečia povedzme správne fungovanie organizmu. Krvné bunky zareagujú vlastne na nejaký podnet a zvyčajne menia látky, ktoré vylučujú do svojho prostredia a nejaké také mikročastice, čím predávajú informáciu z bunky na bunku. Nám sa podarilo zistiť, že týmto vzdialeným kondicionovaním dochádza k zmene či kvantitatívnej alebo kvalitatívnej, čiže zloženia alebo množstva týchto látok, ktoré sú produkované týmito bunkami a uvoľňované do ich prostredia, čiže hovoríme o sekretóme. Nám sa podarilo tento sekretóm izolovať a použiť ho vlastne ako liečivo. V prvom rade sme ho použili pri liečení poškodených neurónov, kde sme zistili, že určitá zložka tohto sekretómu má tzv. Bioaktívne vlastnosti, teda pomáha zlepšiť metabolizmus týmto poškodeným neurónom, ale takisto im pomáha prežiť. Potom sme pokračovali už na animálnych modeloch, kde sme zistili, že vlastne podaním tohto sekretómu vieme úplne nahradiť tú ischémiu svalu, o ktorej sme hovorili. A úplne v rovnakej miere
navodiť neuroprotekciu toho zvieraťa, teda zmenšiť infarktové ložisko, zlepšiť nejaké neurologické vlastnosti toho zvieraťa, behaviorálne prejavy, ale takisto zmierniť úmrtnosť, znížiť úmrtnosť u týchto skupín. My sme sa zamerali na taký základný príznak ischémie, ktorý sa volá excitotoxicita. Excitotoxicitu vyvoláva základná aminokyselina, neurotransmiter, ktorý je bežne prítomný v mozgu za fyziologických okolností, volá sa glutamát a je to hlavný excitačný neurotransmiter. Ten pomáha správnemu fungovaniu mozgu prenosom signálu z neurónu na neurón, ale jeho hladina musí byť veľmi dobre regulovaná. Pri ischemických podmienkach to tkanivo vlastne nemá dostatok energie na to, aby jeho hladinu regulovalo. Podarilo sa nám však zistiť, že pri tolerantnom fenotype, pokiaľ sa nám ho podarí navodiť, tak sa aktivujú mechanizmy, ktoré veľmi rýchlym spôsobom tú toxickú hladinu glutamátu z poškodeného mozgu vyplavujú do krvi. Čiže neuróny nám lepšie prežívajú, ale takisto ten glutamát v krvi slúži ako prekurzor alebo nejaká základná stavebná látka pre výrobu antioxidačných látok, antioxidačných enzymov. Ako dopadli klinické testy? Tak klinické testy, zamerané na testovanie efektu vzdialeného kondicionovania, už prebiehajú niečo viac ako 10 rokov, ale ich výsledok je dosť nejednoznačný. Niektoré štúdie potvrdili pozitívny vplyv kondicionovania na zlepšenie teda životu pacienta a zlepšenie nejakých neurologických prejavov, ale mnohé z nich práve deklarovali úplný opak tohto efektu. Dôvodom môže byť viacero. Nie je jednoznačne nastavený protokol toho kondicionovania, o ktorom som hovorila, o tej ischémii svalu a každá štúdia prakticky používa úplne iný protokol. Ale podstatne dôležitejším faktorom, ktorý vlastne spôsobuje heterogenitu týchto výsledkov, sú pacienti zaradení do týchto štúdií. Bolo vlastne dokázané, že vzdialené kondicionovanie nemá rovnako účinný efekt na všetkých pacientov. Znižuje sa s vekom, s pohlavím, v niektorých rasách je dokonca nižší. A taktiež pri rôznych ochoreniach, ktoré títo pacienti majú, ako je napríklad nadváha alebo diabetes. Čiže interpretácia týchto výsledkov by striktne mala byť vlastne koordinovaná v týchto parametroch. Čiže to je dôvodom, prečo sú tieto štúdie také nejednoznačné. Krvné bunky teda dokážu produkovať látky, sekretómy, ktoré by mali chrániť náš mozog. Ako ich získavate? Postup prípravy týchto sekretómov je pomerne jednoduchý. Získavame krv zo zvieratia, ktoré boli stimulované vzdialeným kondicionovaním a tieto krvné bunky potom inkubujeme v prostredí umelej plazmy. Čiže vytvoríme im akési umelé prostredie, v ktorom oni sa snažia znova navzájom komunikovať a vypúšťajú do svojho okolia rôzne látky alebo také mikrotelieska, s ktorými si predávajú informáciu. Po určitej dobe inkubácie vlastne tieto bunky odstránime a máme vlastne zachytený celý sekretom, ktorý následne používame vlastne pre naše experimenty. Čo sekretom obsahuje a ako by mohol zachraňovať ľudské životy? Sekretom je možné si predstaviť ako takú heterogénnu zmes biomakromolekúl, teda obsahuje lipidy, sacharidy, proteíny, ale aj nukleové kyseliny. Tie môžu byť vlastne v tom tekutom médiu, v tom prostredí rozpustené alebo viazané na také membránové telieska, ktoré sa nazývajú mikročastice alebo exozómy. V našej práci sa nám podarilo zistiť, že tá bioaktívna zložka sekretómu, ktorá je zodpovedná za vyvolanie tolerantného fenotypu, má bielkovinovú povahu. Ale zistili sme zároveň aj to, že sa nejedná o jednu bielkovinu, ale o nejaký súbor navzájom spojených proteínov. V presnej identifikácii momentálne pokračujeme, pretože sme vlastne na základe proteomických analýz zistili, že proteínov v tom sekretóme je niekoľko stovák. Takže zatiaľ sa nám podarilo identifikovať niekoľko potenciálnych kandidátov, ale musíme ďalej pracovať na úplnom rozluštení tejto šifry. Na to, aby sa vlastne takýto sekretom dostal až k pacientovi, potrebujeme vyriešiť ešte veľa otázok a jednou z nich je práve pomenovanie týchto bioaktívnych zložiek, ktoré je nevyhnutné pre vlastne ďalší proces. To znamená, že aký potenciál má tento sekretom pre pacientov, ktorí trpia ochoreniami, o ktorých sa rozprávame?
Podľa môjho názoru asi najväčší potenciál vidím práve v rizikových prípadoch pacientov, ktorým povedzme to vzdialené kondicionovanie ischémiou končatiny by nemohlo byť dostatočne efektívne. Hovoríme najmä o starších pacientoch alebo pacientoch s rôznymi pridruženými ochoreniami. V našej štúdii sme mali možnosť zamerať sa vlastne na štúdium vplyvu obezity ako nejakého limitujúceho faktoru efektu vzdialeného kondicionovania. Tam sme zistili, že obezné zvieratá, ktoré boli vlastne podrobené ischémii, vôbec nereagovali na vzdialené kondicionovanie, čo sa prejavilo veľmi veľkým rozsahom infarktu a neurologickými faktormi. Ak sme však v pilotných štúdiách použili nami vyrobený sekretom, ktorý bol derivovaný z krvi mladých zvierat a podali sme to vlastne takýmto ischémiou oslabeným obezným zvieratám, efekt vzdialeného kondicionovania sa veľmi rýchlo a úspešne prejavil. Čiže v tomto smere vidím potenciál sekretomu najmä pri liečbe pacientov s týmito rizikovými skupinami. Nami pripraveným sekretom by bolo poľahky vlastne aplikovať už pri prevoze pacienta do nemocnice, a teda predchádzať takýmto problémom a začať liečbu v relatívne skorom štádiu ochorenia.